Rozdeliť moje vystúpenie v rozprave k tomuto bodu na tri časti. Prvá by sa mala venovať tomu, že áno, túto debatu sme tu zažili. Zažili sme ju pod témou potreby transponovať smernicu Európskej únie. V dôvodovej časti mojej novely a opravy uvádzam citáciu komisára, ktorý sa k tejto smernici vyjadril v dvoch bodoch. A teda skúsim naznačiť, že prečo sociálno-demokratická vláda vydala ľudí do rúk monopolom pod záštitou toho, že toto od nás chcela Európska únia, je jednoducho lož. Európsky komisár pre energetiku v odpovedi na otázku poslanca Európskeho parlamentu Richarda Sulika sa vyjadril k tejto otázke veľmi jednoznačne, a to nasledovne. Poprvé, smernica o energetickej efektívnosti, právne predpisy Európskej únie, sa nevzťahuje na pripájanie sa a odpájanie sa spotrebiteľov od systému alebo k systému centralizovaného zásobovania teplom, to je aplikáciou na slovenské pomery obec mestská časť nemá dôvod uplatňovať nové ustanovenia paragrafu 12 odsek 2 písmeno G a paragrafu 12 odsek 3 písmeno B a C zákona o tepelnej energetike na postup podľa tohoto predmetného paragrafu zákona o tepelnej energetike. A dokonca, keďže je tam to tvrdé ustanovenie v tom zákone, ono sa láme na slovíčke rovnako, čiže hovorí, že nemôže sa toto uplatnenie zákona o tepelnej energetike uplatňovať rovnako. Ak sa teda chápeme, eurokomisár vraví, že predmetná smernica nehovorí zbla o pripájaní sa alebo možnosti pripojenia sa alebo odpojenia sa od centrálneho dodávateľa tepla. Po druhé, podľa smernice o energetickej efektívnosti sa má účinné centralizované zásobovanie teplom a chladom podporovať vtedy, keď je nákladovo efektívnejšie ako individuálne vykurovanie, respektíve chladenie. Čiže toto stanovisko vylučuje Európskeho komisára, aby obec uplatňovala predmetné ustanovenie paragrafu 12 o tepelnej energete tak, že bude prihliadať na ustanovenie zákona o tepelnej energetike rovnako, ako to niektoré obce robia v súčasnosti. Bohužiaľ, prax je v nastavení, keďže sa tam ocitlo to slovíčko rovnako, tak predpokladám, keďže už bežia v tejto veci súdne spory z oboch strán, lebo energetika nie je jednoduchý problém a problém individuálneho vykurovania, respektíve malých centrálnych dodávateľov tepla, centrálnych dodávateľov tepla do 10, 30, potom nových, tu spomínal kolega Hlina, že tí, ktorí majú staré rúry, dostali takú moc do rúk, že tí, ktorí prichádzajú s novými rúrami, sú do toho není pustení. Čiže sme zabránili ekologickej a efektívnej možnosti riešenia problému s vykurovaním a to je zásadná pravda, a to na úkor jednoduchých ľudí, ktorí vedia, že v danej klimatickej oblasti, keď to tak nazveme, v danom regióne, dokonca je to tak priestorovo umiestnené, že sú to dva vchody vedľa seba, vedia ďaleko efektívnejšie, čo by nemalo dávať logiku. Lebo ak sa pri jednej vatre vie ohriať 20 ľudí, tak nemusí 20 ľudí urobiť malé vatry. Proste to vyjde z tejto metafory z fyziky. Bohužiaľ, u nás je ten proces možno z historických dôvodov zastaralosti, možno naozaj arogantným správaním centrálnych zdrojov tepla, ktorí sa možno vykašľali, možno z iných dôvodov na to, akým spôsobom budú efektívnejšie teplo vyrábať, teplo distribuovať, teplo rozdeľovať. A ten povestný Damoklov meč, ktorý bol, že ak to presiahne už nejakú rozumnú únosnú mieru a hranicu, tak
príde k odpojeniu. Ľudia si to proste dajú od nejakého alternatívneho zdroja tepla zrátať a zistia, že na tom ušetria, tak sa budú odpájať. Tak tu v tejto snemovni sa zahlasovalo väčšinou za to, že im to jednoducho neumožníme. Neumožníme im to, ale veľmi hlúpo, na základe znenia zákona. Nie na základe toho, že my prinútime veľkých monopolných dodávateľov tepla. Robte to efektívnejšie, lebo nám rozmrvíte celú energetickú politiku. Nie tí ľudia, nie to, že my voláme potom, že zmente zákon, ohrozujeme energetickú politiku štátu, ale presne naopak. Nezodpovednou politikou, hospodárskou, ekonomickou politikou centrálnych zdrojov tepla sme sa dostali do bodu, že okrem toho, že máme mierne zimy, že ľudia aj na základe podpory štátu zateplujú, sa dostávajú do situácie, že vedia svoju vykurovaciu alebo náklady, ktoré súvisia s vykurovaním a ohrevom vody, riešiť ďaleko efektívnejšie ako arogantné a neefektívne zdroje tepla. Chcem upozorniť, že nehaďme ich všetkých do jedného vreca, pretože tí efektívni sú častokrát úplne rovnakom vreci ako tí, ktorí sa chcú odpojiť na malé zdroje tepla. Pretože máme tu aj riešenia, kde zainvestovali na novodobých technológiách, na obnoviteľných zdrojoch a dokonca sa potýkajú s tými starými a neefektívnymi dodávateľmi tepla s úplne rovnakým problémom, pretože ani ten efektívny centrálny zdroj tepla nevie urobiť odpojenie. A to, dostali sme sa do bodu a celé jadro toho problému znie v tom, že našu energetickú politiku, ktorá je z 37% riešená cez centrálne zdroje tepla, ohrozuje možno, a to chcem zdôrazniť, to, že doteraz máme vo Fonde národného majetku teplárne, že tu máme teplárne oligarchov, ktorí kašľú na to, za aké peniaze ľudia vykurujú a vidíme ich potom, keďže stále hovoríme o centrálnych zdrojoch tepla, ako keby v jednom balíku a stávajú sa proti nim tzv. Malí kotlikári, ktorí sú obviňovaní z toho, že chcú rozbiť energetickú politiku tohoto štátu. Nie, nie je to tak. My by sme mali trvať na tom, aby sme vytvorili taký legislatívny mechanizmus, že pritlačíme tých neefektívnych dodávateľov tepla k tomu, že na základe aj legislatívnych parametroch nad nimi bude visieť tá koncová stanica možného odpojenia, ale zároveň ich regulačnou politikou, efektívnejšou, vyššou kontrolou aj tých štátnych teplární donútime k tomu, že budú ďaleko lacnejší ako akýkoľvek individuálny alebo individuálnejší, keď to tak mám nazvať, zdroj tepla. O to má byť zmena tohoto zákona, o to má byť navrátenie do status quo, o to má byť ústavné podanie, o to má byť vyhodnotenie na základe, ak oslovíme protimonopolný úrad, predpokladám, že príde k obnovenie analýzy, ktorej chcem následne citovať, a to bude druhá časť vystúpenia, ktorá má, myslím, že rok doteraz. Čiže podľa mňa by sme sa mali naozaj zamerať na to, že zavezme nad monopolných, častokrát arogantných a neefektívnych ľudí, ktorí dostali ESO tromf do ruky, že tlačia na jednoduchých ľudí tým, že teraz môžu chodiť na ich stretnutia vlastníkov bytov a s tým hovoriť, že vy nemáte šancu. Chcem povedať dva príklady zo Slovenska. Jeden je tu nedaleko z Petržalky, kedy vchod, ktorý je na starej, myslím, že železničiarskej, rozvodnej, po starom volané výmenička, teraz sú to kosky, kde nebolo investované niekoľko dekád. A odpojenie sa od tohoto by absolvoval každý jeden z nás, kto býva v Činžiaku. A ľudia mali dve alternatívy. Požiadať, myslím, že tu sa volá tá firma Veolia alebo Dalkia, teraz je to pre účely tejto rozpravy jedno, požiadať o zregulovanie, zateplenie, čiže revitalizáciu a žiadosť o to, aby boli vykurovaní efektívnejšie a mali možnosť teda to riešiť individuálnym odpojením a ustanovením svojej vlastnej kotolne do vchodu, alebo by im Veolia ponúkla inú efektívnejšiu
výmeničku. Toto platilo ale len do mája. V máji sa stalo to, že môžu to vymeniť iba za tú efektívnejšiu výmeničku. Na tom stretnutí som bol. A padli tam zásadné otázky, ktoré sa týkali, ako dlho sa musia tí ľudia zaviazať, koľko budú náklady, koľko ich bude stať teplo, koľko ich bude stať meter kubický vody a podobne. Pre mňa bolo prekvapenie, pretože som pracoval predtým aj v obchode, že v podstate ten zástupca tej firmy bol obchodník a mal presvedčiť ľudí o efektívnosti zriadenia, zotrvania na centrálnom zdroje tepla a o tom, že budú mať takéto a takéto náklady, takúto a takúto viazanosť, toľko toto bude stať. Pre mňa bolo absolútnym, naozaj neviem to inak nazvať ako arogantným vyjadrením, že on im povedal, že ja tieto údaje neviem a nie sú pre vás podstatné. Vás nemá čo zaujímať, čo bude stať meter kubický vody, vás nemá čo zaujímať, koľko bude stať vykurovanie. Jediné podstatné, čo ja vám tu poviem, je, že ak sa tá koska zrealizuje vo vašom vchode, tak bude na 20 rokov a vy sa mi musíte na tých 20 rokov upísať, lebo nám vzniknú náklady. A vy musíte chápať, že nám vzniknú náklady a že to nevieme inak urobiť ako tým, že vy sa nám na 20 rokov upíšete. Keď ľudia sa začali proti tomu brániť a tam prišiel ten najväčší brutál a najväčšia pointa, ktorá bola zhrnutá do nasledujúcich slov. Vy ste sa tu síce v marci 2014 stretli a bavili ste sa o odpájaní, ale momentálne ste sa tu stretli iba kvôli tomu, že či zostanete v tej starej železničiarskej kotolni, alebo dáte toto, čo ja som vám tu priniesol, i keď neviete, do čoho vstupujete. A toto sme urobili zo zákona. Ten človek vedel, že má že nepotrebuje tým ľuďom odpovedať. Vedel, že má ESO v rukáve a povedať, že vy tu teraz neriešite dilemu medzi efektívnym, že vo vedľajšom vchode majú 800 eur na vykurovacú sezónu menej. To vy už neriešite. Oni to stihli a vy už nie. Vy tu len riešite, či zostanete v tej najneefektívnejšej z hľadiska Petržálky výmeničke. A ak ste rozumní, tak aspoň kúsok si z tých nákladov dáte dolu a nám sa upíšete na 20 rokov. A ja si myslím, že toto si tí ľudia v tom danom vchode nezaslúžia. A to je jeden príklad, ktorý my na základe legislatívy tu prijatej sme dali do ruky silnému hráčovi, súkromnému hráčovi. To je súkromník. A tí ľudia nevedia, alebo nemajú možnosť sa brániť, pretože jedine, čo konštatovali, a tá miera tej emócia nahnevanosti bola o tom, na čo sme si tie byty kupovali do osobného vlastníctva. Na čo my sa tu hráme na nejaké zateplovanie, budeme tu efektívne spravovať, keď o svojom vlastnom vykurovaní neviem rozhodnúť ani na tejto bytovej schôdze a schádzame sa tu už niekoľko rokov na to, aby sme to vyriešili. A toto si myslím, že si ani v tej Petržalke nezaslúžia. Iný príklad z opačnej strany. Nová Dubnica. Kto je primátorom Novej Dubnice? Je to nominant a primátor za Smer. A ten človek naopak kope, čudujme sa svete, za individuálne vykurovanie. Je tam centrálny zdroj trepla postavený na obnoviteľných zdrojoch, bioplinky. A on si potiahol infraštruktúru, zainvestoval nejaké peniaze. A primátor, ktorý v tomto centrálnom zdroje tepla má myslím, že 4%, sa rozhodol, že on podporí odpojenie. A teraz chcem povedať, že tí ľudia v tom vchode, ktorí nemajú žiadnu moc a centrálny dodávateľ tepla im povie, ešte tak arogantne im povie, že vy tu nemáte žiadnu alternatívu. Iba moje dve, ktoré ja vám hovorím. Tak máme tu aj rovnejších pred tým zákonom, pretože tu si lajzol ten primátor, že umožnil proti bioplinke efektívnemu a novému centrálnemu zdroju tepla, lebo možno, aj tuto sa dajú hľadať politické dôvody, a umožnil odpojenie obídením zákona. Dostaveného kozené centrálny zdroj tepla, v ktorom má to mesto 4%, nepozval. Vydali jedno rozhodnutie, dali si ho potvrdiť, keďže bolo odvolanie aj na okresom a skončilo to na súde. A teraz tu chcem dokumentovať tú absurditu prijatého návrhu zákona, že konec koncov v rámci predbežného konania to bolo zastavené. Čiže dúfam, že ten súd nakoniec rozhodne tak, že tvrdosť absurdného zákona musí proste platiť na všetkých. A aby aj tento primátor sa dostal na loď s nami, i keď zastupuje farby Smeru, a to, že tento zákon proste nerieši
individuálne vykurovanie spôsobom, že viem ušetriť, ak sa budem správať efektívne. Pretože doteraz ani jeden, ani druhý to nemá v rukách. Ak ten súd, a budem ho sledovať, ale dopadne v jeho prospech, tak potom máme jeden a jednoznačný dôkaz o tom, že ak si z tej správnej strany, tak ti dokonca umožníme aj obísť zákon, ktorý sme my, tu, tvoji kolegovia, prijali. To boli zásadné momenty, ja chcel som to uviesť na konkrétnych príkladoch, ja som tých stretnutí mal niekoľko a tieto sa mi zdali také akože hraničné z jednej aj z druhej strany. A preto hovoríme, nie sme bojovníci a nikdy nebudeme proti centrálnym zdrojom tepla. Je dobré, že niekto sa tu zamyslel nad tým, že je aj z hľadiska environmentu nestavať 40 komínov, keď nám stačí jeden. Je dobré, že sa niekto niekedy zamýšľal nad tým, že sa dajú zbytkové teplá, že sa dajú využiť, alebo že keď niekto chce kúriť na základe obnoviteľných zdrojov a má na to know-how a mechanizmy, tak môžeme hovoriť o dobrom smerovaní v tejto oblasti. Len to nesmieme stavať do polohy, že ak mi tu vznikne centrálny zdroj tepla, ja ho posvetím ešte monopolizačným momentom a dám mu posvetné ESO do ruky a môže sa následne správať už hociako a už potom nejde o efektivitu, už potom nejde o environment, už potom nejde o to, že ľudia budú v konečnom dôsledku kúriť, kúriť za menej. V tomto celom probléme ešte vstupujú tri základné veci, ktoré často používajú ako keby tá protistrana. A to je, že sú objektívne a objektívne, legislatívne a štátne zásahy do tejto oblasti. Ako keby tá vis major je teplé zimy. To nevieme ovplyvniť. A teda klesá odovzdané množstvo energie a ten teda aj výnosy. Druhé je predmetné zateplovanie a tretie je odpájanie. Ale veď my sa netvárme, že politikou tohoto štátu by malo byť to, aby sme udržali objem vyrobeného tepla. Niekde som sa dozvedel, že ho vyrábame dokonca dvakrát toľko, ako ho spotrebujeme. Ale našim záujmom by malo byť, že keďže chceme zateplovať, tak by to nemalo viesť k tomu, aby dané rozvody si zachovali svoju objemovú ziskovosť pri nižších dodávkach, ale aby sme na výstupnej stanici mali, že oni musia hlavne efektivizovať, pretože ľudia ich do tej efektivity tlačia. Čiže predpokladám, že ak oni zefektivizujú, tak si zachovajú ziskovosť, ale nemôžu to robiť do nemoty tak, že budú umelými legislatívnymi a regulačnými zásahmi si držať nejaké pásmo ziskovosti a vykašľú sa na to, že treba meniť infraštruktúru, rozmýšľať, investovať a hlavne byť tak dobrý, že nikomu ani len nenapadne realizovať svoju potrebu dodávky tepla alebo zohrievania vody tak, že sa odpojí od centrálneho zdroja tepla. Logiku to proste nemá. Čiže chyba nastáva v neefektívnom spravovaní centrálneho zdroja tepla a riešiť takto brutálnym zákonom, ktorý stavá ľudí do situácie až zúfalej, nie je proste cestou. Tá druhá časť, ktorú som avizoval, sa týka možno, keďže táto téma je veľmi zložitá a stojí na vstupujú tam rôzne faktory. Chcem upozorniť, že naozaj myslím, že 28.5.2014 vyšiel článok k tejto téme, kde citovali nálezy protimonopolného úradu a aj z tých nálezov vyplýva niektoré veci z hľadiska percent som citoval, to je tých, že CZT, ktorý pokrýva viac ako 50% celkovej spotreby tepla v oblasti výrobky a dodávky tepla pôsobí v Slovenskej republike približne 340 podnikateľských subjektov, pričom prevažne výroba vo väčších teplárenských systémoch je realizovaná práve teda rozvodom centrálneho zdroju tepla. Ďalšia výroba sa zabezpečuje v lokálnych alebo okrskových zdrojoch alebo vlastnými tepelnými zdrojmi v príslušných tepelných okruhoch. Z toho vypadáva aj ten nález, percentuálny nález, že u nás je 37% bytového
fondu realizovaný cez centrálny zdroj tepla a ten priemer Európskej únie je 10. V tej štúdii a analýze si kladli tú zásadnú otázku, že odpojiť a neodpojiť. Ja si dovolím zacitovať, pretože ani na základe týchto údajov nie je ten moment úplne jednoznačný. Pretože preskočím nakoniec, ten najzásadnejší moment medzi CZT a tými, ktorí dokážu v tých bytových spoločenstvách osloviť niekoho, ktorý tam následne robí tzv. Revitalizačné procesy a absolvuje sa to ako keby v balíku, čiže efektívnejšie zregulujú, zateplia, vymenia okná a podobne, sa dokáže blížiť pri tomto vstupe do toho bytového domu ušetreniu až 40 až 50. Na základe tejto analýzy vyplýva, že toto by vedeli robiť aj centrálne zdroje tepla. Len problém je, že to nerobia. Problém je, že nemajú záujem, čiže niekto má komerčný záujem na to, aby zrealizoval dodávku kotla, vybavenie stavebných povolení pre zateplenie, zregulovanie a podobne. Je to pre neho ekonomické a toho do toho tlačí. A tým pádom dokáže pre ten bytový vchod, ktorý následne je kúrený z centrálneho zdroja tepla, zefektivizovať natoľko, že to má až takéto úspory. Na druhej strane však je ten moment, že keby sa správali k svojim zákazníkom, tí veľkí, podobne, tak by z toho malo vypadnúť niečo rovnaké. Alebo dokonca efektívnejšie. Len problém je, že nevypadol. A tento návrh zákona zabetonoval ten stav, že oni ani teraz nemusia, lebo im toho, ktorý na tom žil, dostali von a tento tlak ako keby prestal byť, tak keď sa správali pod týmto Damoklovým mečom arogantne, tak čo budú robiť teraz po návrhu tohoto zákona? Čiže chcel by som poprosiť naozaj, vráťme to do status quo, ktorý bol pred 1. májom 2014. Zamyslíme sa nad tým, ako odstrániť nedobré a monopolné fungovanie tých veľkých arogantných zdrojov tepla, ktorí využívajú argumentáciu, že keď sa vás veľa odpojí, tak tí, ktorí sa neodpojili, to budú mu drahšie. Toto je falošný argument. Ten argument by mal byť o tom, že vy budete tak efektívni, že nikoho ani nenapadne, aby sa odpájal a čím viacej ľudí vy dokážete pre svoje služby vtiahnuť do toho procesu, tým bude nižšia energia. Túto výhodu majú, to tento malý dodávateľ toho kotla proste mať nikdy nebude z východiska. Nikdy nevie pre kotol, ktorý má kapacitu vykúriť jeden vchod, mať možnosť ešte byť efektívnejší a vykúriť dva. Čiže predpokladám, že už viac plastickejšie sa mi to vysvetliť nepodarí a dúfam, že naozaj ľudia, ktorých tu často vnímam, že nemajú rady tie kartelizáciu, oligarchizáciu, monopolizáciu spoločnosti a chcú bojovať proti monopolom a sedia viac menej v laviciach sociálnej demokracie, si uvedomia v tomto parlamente, že sme vystavili zbytočne ľudí bez moci, dali sme obrovský tromf do ruke miestnym, lokálnym a niekedy aj nadregionálnym monopolom a toto im odníme a radšej na nich začneme tlačiť inými nástrojmi, že ak nebudete efektívni, tak proste môže prísť odpojeniu. A keď k nemu príde, tak vy, centrálny dodávateľ tepla, torpédujete energetickú politiku tohoto štátu. Ďakujem za pozornosť. Faktické poznámky pani poslanci Osusky a Daniš. Pánsko by zrejme s reakciou zatvára možnosť prihlásiť sa s faktickou poznámkou. Slovo má poslanec Osusky. Ďakujem pekne, pán predsedajúci. No, ak som v minulom vstupe hovoril o nebezpečí iniciatívnych blbcov, ktorí sú horší ako triedni nepriatelia, ja musím v prípade tohto